on trošku, ako sa to povie, račkoval a tak zvláštne rozprával. Tak vidíte, aj v tom bol rozdiel. On bol počase únavný práve tou dikciou. Kdežto Zora takú krásnu dikciu mal, tak krásne artikulovala, tak jasne artikulovala, mal taký hlboký hlas. Takže aj v tom bol rozdiel. Áno, on bol Žid, áno. A myslím, že aj potom sa obklopoval tam v Mníchove Židmi. Keď hovoríte o hovorení... Viete, čo on podobne rozprával ako vy? Mal taký hlas a aj také tembr, také zafarbenie. Teraz, keď som vás prvý raz počula, tak rozprával. No nech sa páči, ešte ste sa chceli spýtať? Tak potom ja ho budem nahovárať v dokumente. Môžete spokojne, podľa mňa. Nepovedali vám to tie prekladateľky, ak už tu boli? Nie. Tak akože to je... Ale to je, ja dúfam, že to plus pre vás. Áno, ale ono ten spôsob niekedy unavuje, viete, lebo je taký, musíte dávať pozor, že kdežto Zora, ako by som povedala, ešte šetrila toho poslucháča, keďže to boli hodiny, čo sme prerečnili, že? A čo mi prerozprávala. Potom už len Mašenka Hlamová mi tak rozprávala. Vidíte, aké som ja mala učiteľky?